No čaute nedočkavci. Tak idem rozlosovať ešte tých 9 zostávajúcich tímov. Už som si pripravil randomizer, kam som skopíroval všetky tímy s tým, že som vyhádzal na obsadené tímy. Jak som vám napísal kvôli spravodlivosti, čo by som rád zachoval, ale tým si komplikujem dosť robotu. Vynechám tých, ktorí už v minulom breaku mali vylosovaný tím. Napísal som to aj do správy, takže poďme na to, idem to randomizovať na 3 krát. 1. Tomu to trvá. Tu máte po prvom. 2. 3. Takže tady to je rozlosované. Prvý je Tomáš, druhý je Vodry, ten mal minule 2, takže jeden ešte môže dostať. Z Kampa vynecháme bohužiaľ, Jazzlaci dostane, Lloyd, JD, ja dostanem, Jeffrey, Resa, Gisáčik, a keďže sme preskočili jedného, tak aj Bonbon dostane jeden tým. Bohužiaľ Superman už si mimo, takže idem teraz postupne, takže pridávať tým neobsadeným tímom. Takže Tomáš dostane prvý voľný tým, to je Buffalo. Calgary prípadne Vodrymu, lebo ten má 3 týmy kúpené, takže 2 mal minulé, takže ešte na jeden má nárok. Columbus prípadne z Kampa bohužiaľ musím vynechať, minulé mal jeden tým, takže Jazzlaci. Chcem ale povedať, že pri ďalšom breaku už Scamp má zase nárok dostať ďalší tým. Floridu dostane Lloyd. Minnesota dostane JD. JD dostáva Minnesota. Nashville dostávam ja, pokiaľ si dobre pamätám. Áno, Nashville dostávam ja. New York Islanders dostáva Jeffrey. Phoenix dostáva Resa. A Vancouver je tu ešte voľný. Vancouver dostáva Gisáčik. Ja my máme dneska 9 tímov, tak sorry. Zavádzal som Bonbonovi, bohužiaľ nevyšiel ani jeden. To je fakt pech s 3 tímami. No nič, na budúce máte zase šancu. Takže updateujem. Oreslat, malo by to byť teraz už komplet vyplnené. Máme všetky týmy obsadené. Dobre, takže za chvíľku updatenem aj video a uploadnem.